Takže jsem tu s Borisem Maránským na Hanmam Cupe. Čo si zatiaľ o tomto turnaji myslíte? Ahoj, no ja som už po niekoľkokrát na Hanmane, takže mám tento turnaj veľmi rád. S Ferom spolupracujeme, máme od neho viacerých bojovníkov, takže ja sa to teším, je tu vynikajúca atmosféra a užívame si to. A na ktorý zápas sa najviac tešíte? Tak asi na ten finálny. A vy budete mať aj turnaj teraz s brutálnym hlavným zápasom. Lajos Paper, som až možný. Čo očakávate od tohto zápasu? No ja sa na tento zápas veľmi teším tiež. Povedal som, že na východ príde také nové zemetrasenia, o ktoré ľudia chcú vidieť. Keďže sú to ťažké váhy, Lajos Paper odteraz neporazený. Tomáš možný miláčikom domáceho publika, takže čakám naozaj vyrovnaný ťažký zápas. Vidíme tu, že ste spožičali aj klietku tunak. Je tam logo RFAčka, aj budúc, aj turnaj, ktorý sa uskutoční v Budapešti. Ako prebieha táto spolupráca medzi Hanumanom a vami? Veľmi dobre, tak my sme sa dávnejšie už dohodli s Ferom, že budeme si pomáhať, takže ja nevidím problém. Oni, keď majú nejaké eventy, tak snažíme sa im presne pomôcť, či už našou klietkou alebo nejakými inými vecami, takže ja som rád, že Fero robí tieto turnaje, že nezaneveral za to, lebo naozaj v dnešnej dobe organizovať eventy je veľmi ťažké, takže keď vieme nejako pomôcť, tak veľmi radi vždy pomôžeme. Mňa by zaujímal váš názor na Mamal a celkovo slovenské MMAčko. Tak ja si myslím, že slovenské MMA ide naozaj stále vyššie a vyššie. Mamal ako zväz robí veľmi veľa pre mládež. Takže my spolupracujeme aj s Mamalom, aj s Osomou, ja v tom nerobím nejaké rozdiely, pretože naozaj tí kvalitní bojovníci sú aj v jednej, aj v druhej tejto amatérskej organizácii. Takže som rád, že tieto organizácie sú a treba ich čo najviac vyťahovať hore a preto my sa snažíme aj na naše eventy, tí najlepší, čo už prechádzajú do profi, im dávať tú šancu, aby boli aj na tých našich eventoch. A zo Slovenska tam boli v Abu Dhabi na IMAFE, neviem, či ste to zastrelili. Čo hovoríte na týchto chalanov, ktorí tam boli? Tak stále už máme úspechy na týchto zahraničných misiách, keď to nazvem turnajov chalánov, takže my ich vždy sledujeme a hovorím, že už tí chaláni, keď sa snažia prechádzať do toho profi, tak tej sa ich snažíme my podpísať a ukázať im tú profi cestu u nás práve. Tým, že spolupracujeme aj s KSVčkom a inými zahraničnými organizáciami, tak snažíme sa, aby tí chaláni čo najrýchlejšie vystrelili aj do toho zahraničia. No a teraz Kamil Cibinský má naozaj veľa chalánov takých, čo myslím si, že už postupne budú prechádzať do profi MMA, takže už na nich čakáme a potom si ich všetky podpíšeme. A hľadom ešte to Lajoša Papa, on je vychádzajúca hviezda, dajme tomu. A Tomáš Možný je zas ostrieľaný a má fakt tie skúsenosti už je tu dávno. Podľa vás, aké sú tie výhody jeho v zápase a nevýhody? Tak Tomáš Možný bude určite ťažší v tom zápase. Myslím si, že ho bude určite ťahať tá domáca atmosféra dopredu. Lajos je zase neporazený, je výborný wrestler, výborný zemiár, takže tam bude určite jednoznačný gameplan dať Tomáša na zem. Čo nebude také jednoduché. Nepodarilo sa to dobre ani Kamilovi Mindovi, ktorý bol v rovnakej váhe. Tak uvidíme, či Lajosovi sa to podarí, ale určite to bude jeho gameplan, na ktorý Tomáš sa bude pripravovať. Ja som vás aj videl na turnaji Local Legends, kde mal taktiež Lajos Pap zápas. Čo si myslíte o jeho výkone vtedy? Tak tento výkon bol trošku taký, išiel podľa mňa tak na istotu. Uvedomoval si, že na body vyhráva a nehrnul sa do niečoho. Podľa mňa sa ani nechcel zraniť. Viem, že bol po zlomení nosu, že sa mu aj trochu ťažšie dýchalo, ale ten zápas ukontroloval, takže nebol tam ani asi chvíľka nejakého napätia toho, že by prehral. Takže kontroloval celý zápas a vyhral ho na body. A podľa vás dostanú sa do refačka aj niektorí iní chalani práve z toho Wolfight gymu, Wolfight klubu z Komárna? Postupne áno, my tým, že robíme aj viacero eventov v Maďarsku, tak teraz v budúci rok možno ich bude ešte viacej ako tento rok, tak určite otvárky od tých chalanov budeme ťahať, takže tiež to má veľmi šikovných chalanov, čo už amatérov budú prechádzať do profi, takže určite áno. A to je podľa vás taký najväčší prospekt v RFAčku, ktorý ešte není v profi, ale? No, tak ja sa teším na prvý profi zápas Davida Šajbena, ktorý mal byť dneska aj tu, bohužiaľ nie. Takže určite Šajben bude jeden z takých mladých hviezd, ktoré budú vychádzať. A máme tam v pláne viacerých chalanov ešte podpísať na budúci rok, ale nebudem to ešte hovoriť takto verejne. A na Christian Nguyen, na aký máte názor? Tak je to tiež veľmi kvalitný mladý zápasník, ktorý tiež chce prejsť do profi MMA. Mal u nás teraz amatérsky zápas, ktorý vyhral, takže uvidíme. Verím tomu, že budúci rok ho už uvidíme profi. Otázka, ktorú sa musím spýtať. Dneska má aj turnaj Octagon v Manchestri. Čo si o tom myslíte? Tak ja im prajem. Išli na ďalší trh. Určite to nie je ľahké.
každý, kto podniká, tak vie, že keď sa niečo robí, sa veľakrát aj niečo nevydarí. Takže ja im prajem, nech sa im darí. Naozaj to hovorím teraz úplne, úplne normálne. Vzťahy nie sú dobré, ale proste niečo robia pre tú scénu. A je to určite veľký oriešok ísť takto na takýto veľký trh. A keď sa im zadarí, tak ja im to prajem. A podľa vás niekedy bude niekedy taká kolaborácia Octagon RFAčko? Nepredpokladám to. OK, ďakujem za rozhovor.